preto to môže byť užitočné pre ľudí, ktorí sa snažia rozvíjať spev alebo sú pedagógmi spevu. Alfou a omegou je tam práca s dýchom. No bolo to tak ako dnes, že niektorí speváci sú vzdelaní, niektorí... Áno, hej. Spomína to aj Mancini, dôležitosť toho, aby ten učiteľ bol zrelý. To je presne tak, ako Mancini tvrdí, že on sa tiež sťažuje, že je spevúči kadekto a tak je to aj dnes. No. Tak on dokázal z treťotriednych tých spevákov im napísať tak tie ich role, že z nich vlastne urobil spevákov prvotriednych. Ten spôsob výuky spevu, to som tu už raz povedal, že vtedy nikto nič lepšie nevymyslel, ako vypracovať spevácku techniku človeku. Praktické úvahy o zdobeném spievu od Giambattistu Manciniho, dielo, ktoré už v 18. storočí položilo základy hlasovej pedagogiky, sa dnes javí ako kľúčový odkaz pre každého, kto chce pochopiť spev ako umenie aj životnú disciplínu. Prostredníctvom Manciniho diela nahliadneme do sveta, kde spev nie je iba emócia či prezentácia, ale hlboký proces prebiehajúci v súlade s prirodzenosťou ľudského tela. Budeme hovoriť o barokových ideáloch spevu, o kráse trpezlivosti a o tom, čo znamená ozajstná kultivácia hlasu bez ilúzie rýchleho úspechu. Mojimi hostiami sú Vanda Martáková, ktorá po absolvovaní konzervatoriálnych štúdií v odbore klasický spev pokračovala špecializačným štúdium starej hudby a neskôr sa venovala najmä jazzovému spevu. Ukážky jej súčasných speváckych aktivít nájdete na stránke uvedenej v popise podcastu. A tiež Ján Marták, člen operného zboru Slovenského národného divadla a redaktor internetového časopisu Opera Slovakia. Práve Vanda a Ján priniesli slovenskému a českému publiku preklad spomínanej knihy, obohatený o rozsiahly odborný komentár, ktorý spája techniku spevu, hudobnú estetiku i historický kontext. Dnes sa spolu zamyslíme nad tým, čo môže baroková múdrosť povedať spevákom a pedagógom 21. storočia, a prečo je možno práve teraz najvhodnejšia chvíľa vrátiť sa k spevu, kde tón nie je len zvukom, ale spôsobom porozumenia. Vanda, Ján, vítajte, dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Môžeme začať úplne od začiatku. Čo vás privedlo k tejto knihe a prečo ste sa rozhodli, že ju treba priniesť do našej kultúry? Tak vlastne ja som prvýkrát sa zoznámila s týmto dielom počas svojho štúdia na konzervatóriu asi pred 8 rokmi a priviedla ma k nej taká spevácka alebo študijná kríza. Pri tom štúdiu spevu som nevedela úplne ako ďalej. To prostredie, v ktorom som bola, sa mi zdalo, že mi nedáva tej také podnety na nejaké ďalšie smerovanie, tak som sa snažila hľadať vlastne v literatúre. Tej literatúre o speve klasickom nie je až tak veľa. Až som natrafila vlastne aj na dielo Manciniho. Zároveň ja som mala záujem o tzv. Starú hudbu, takže tam sa sklbili takéto tie dve motivácie. To dielo vlastne som chcela už počas štúdia na konzervatóriu preložiť, ale nenašla som na to nejaké podmienky. Tak mi ten nápad nejaký čas proste ležal v šuflíku a potom som neskôr sa rozhodla, že aj keď stále som nejaké ani prostriedky, ani podmienky, ani podporu na to nevedela nájsť, že pôjdem do toho a začnem sa venovať tomu prekladu, ku ktorému logicky potom vznikal aj nejako ten komentár. No a mne to vlastne veľa dalo k takému uvažovaniu o speve a takému spevackému vlastnému rozvoju, že to nie je niečo, čo možno kultivuje. Čítanie takýchto kníh nielen kultivuje nejaké uvažovanie alebo estetické cítenie, ale zároveň aj tie interpretačné schopnosti. A myslím si, že práve preto to môže byť užitočné pre ľudí, ktorí sa snažia rozvíjať spev alebo sú pedagógmi spevu. Koniec koncov Mancini adresoval vlastne tú svoju knihu aj študentom spevu, ale aj učiteľom, pedagógom spevu. A myslím si ale, že to môže byť zaujímavé určite aj pre ľudí, ktorí sa zaoberajú historicky poučenou interpretáciou. V tej našej publikácii ona neobsahuje len preklad Manciniho diela, ale ten komentár obsahuje vlastne preklady úryvkov z rôznych dobových textov z celej vlastne Európy, kde sa písalo. Písalo sa najmä v Anglicku, francúzski autori veľa písali, taliansky a nemecky píšuci. Opera bola v tej ére baroka záležitosťou vlastne len Európy. Takže v tom komentári sa nájdú aj takéto priame preklady tých diel, z nich mnohé v češtine ani v slovenčine nie sú doposiaľ preložené a zároveň vlastne sme čerpali z tých diel aj pre potreby toho prekladu, aj pre potreby tvorby poznámok.
Vy ste pri preklade jeho diela museli pracovať s literatúrou v taliančine, francúzštine, nemčine, angličtine a latinčine. Čo by ste možno povedali, čo je také najdôležitejšie a prečo je Mancini tak významnou osobnosťou v dejinách spevu? Tak Mancini je takým jedným z dvoch hlavných písateľov, autorov o klasickom speve, takej tej tzv. Zlatej éry klasického spevu, ktorá by sa dala nejak ohraničiť časovo zhruba od nejakej prvej tretiny 17. storočia po začiatok možno 19. storočia. Je to tzv. Tá éra belcanta, aj keď ten výraz belcanto v tom baroku, kedy pôsobil vlastne v tej ére Mancini, on vlastne prvé vydanie tej jeho publikácie vzniklo alebo vyšlo v roku 1774 a o 3 roky neskôr vyšlo druhé vydanie práve pod týmto názvom. My sme pracovali práve s tým druhým vydaním, sám autor vlastne rozšíril to svoje prvé vydanie, takže obsažnejšie. My to, tak povediať, zlaté obdobie spevu, to je pre nás dneska taký nejaký spevácky ideál a my ako speváci sa snažíme k nemu často priblížiť, vzhliadame k nemu, snažíme sa inšpirovať tou starotalianskou tradíciou, pretože nejaká tá kultivácia veľká toho klasického spevu vlastne prebiehala v Taliansku a odtiaľ sa vlastne šírila do iných kútov Európy. Takže snažíme sa stále nadväzovať na tú tradíciu a aj učitelia spevu častokrát sa snažia vychádzať pri výučbe z tejto tradície alebo dedičstva. No ale deje sa to, že ten rozkvet bol teda v 17. 18. storočí, čo je dosť dlhá doba dozadu. A za ten čas, ktorý odtedy uplynul, tak prirodzene prichádza asi k rôznym skresleniam v názoroch na to, čo vlastne tá estetika tej doby, toho spevu obsahovala, aká bola. Na tie interpretačné aspekty alebo na tú techniku sú rôzne pohľady na to, ako to vtedy vyzeralo. No a my keď chceme vlastne nadväzovať na tú tradíciu a tie pohľady dnešné nie vždy korešpondujú vlastne s tým, čo si o tom v tej dobovej literatúre vieme naštudovať, potom nie celkom presné poznanie dneska o tom máme. Tak preto je dobre sa podľa mňa vrácať k tej dobovej literatúre. Mancini bol jeden z význačných európskych spevákov, bol kastráton a bol aj významným učiteľom. On bol učiteľom na cisárskom dvore Márie Terézie. Zároveň Mancini už od čias svojich štúdií bol v kontakte s veľmi významnými hudobnými osobnostiami vtedajšej Európy. Študoval u fenomenálneho kastráta a učiteľa Bernacchiho, študoval u Leonarda Lea, veľkého skladateľa. Dnes to meno nie je také známe, nehrajú sa diela Leové až tak, ale vtedy bol veľmi, veľmi významným, slávnym skladateľom. Študoval u Martiniho, veľkého hudobného mysliteľa, teoretika. Ešte Mozart, Wolfgang Amadeus Mozart ho bral ako autoritu v oblasti kontrapunktu a na základe korešpondencie vlastne Mozartovej vieme, že si dal aj nejaké svoje dielo polyfonické supervidovať vlastne tomuto Martinimu. Ten Martini bol aj autor histórie hudby, veľmi rešpektovanej v Európe. Práve Mancini tým, že ostal vlastne v celoživotnom alebo v dlhodobom styku s týmto Martinim, tak pomáhal Martinimu šíriť toto dielo do Európy alebo do tých častí Európy, kde Martini nemal asi kontakty a zároveň Mancini konzultoval práve tieto praktické úvahy s týmto Martinim. Takže no a na tom cisárskom dvore potom, keď pôsobil, tak vtedy Viedeň bola vlastne takým epicentrom hudobného diania, jedným z významných vlastne hudobných centier Európy. No a ten Mancini bol s tými ľuďmi v priamom kontakte, samozrejme bol v kontakte a vedel aj o ľuďoch v iných tých častiach Európy. Takže toto jeho dielo by sme podľa mňa mali vnímať aj ako niečo, kde je obsiahnuté aj toto jeho vlastne prepojenie s tým dianím vlastne a s tými najvrcholnejšími skladateľmi, libretistami, spevákmi tej dobe. Kniha zdôrazňuje hlasovú techniku, portamento, appoggiatúru a prácu s registrami. Dobre som to vyslovila? Appoggiatúru. Aký dopad môže mať toto dielo na súčasné štúdium a vyučovanie spevu v dnešnej dobe? Rozprávali sme o veľmi veľa rokoch dozadu a aký dopad to môže mať na aktuálnu výučbu spevu a aktuálnu dobu? Ten Mancini samozrejme tam hovorí nielen o týchto prvkoch, ktoré ste vymenovali, ale aj rôznych iných komponentoch a princípoch spevu a hudby. Ja si myslím, že tie základné princípy sa v čase nemenia
Aj Mancini vlastne sám v jednej časti tej knihy hovorí, že to, čo je kvalitné, to nepodlieha nejakému starnutiu alebo nejakým módnym trendom. Ja si myslím, alebo beriem to tak, že tá kniha nie je taký nejaký mŕtvý dokument doby, niečo len, že sa dozvieme o tom, ako to bolo pred 250 rokmi, ale že to je niečo, čo je dnes veľmi aktuálne. Keď si vezmeme napríklad aj rôzne problémy vlastne výučbového procesu alebo toho hudobného prostredia, toho napredovania a rozvíjania sa v speve a v hudbe, tak s tým sa stretávame aj dnes v praxi. A naopak zase tie pozitívne javy, tie princípy, tie nestárnu a nielen, že sú aktuálne pre klasickú hudbu rôznych období, nielen pri interpretácii vlastne nejakej barokovej hudby, ale vlastne oni sú relevantné aj pre, tak povediať, neklasické žánre. Napríklad to portamento, ktoré ste zmieňovali, myslím, to znamená vlastne viazanie hlasu. A možno, keď si vezmeme napríklad veľkých jazzových spevákov, aj tamto portamento vlastne vidíme, len to tak možno nenazývame v tom kontexte tých iných hudobných žánrov. A to je vlastne postavené na veľmi dobrej práci s dýchom. Tá práca s dýchom nám umožňuje vlastne robiť aj tú apogiatúru alebo dodržiavať, alebo nejaké iné tie komponenty toho spevu realizovať, ako je napríklad gradácia tých tónov, takže postupné nejaké koordinované zosilovanie, zoslabovanie tónu, zakomponovávanie tých ozdôb rôznych, ktoré asi častokrát máme práve s barokovým spevom nejak späté. Tie ozdoby, ešte by som povedala, že to nie je len nejaký prvok, aby človek ukázal svoju bravúru, keď je spevák a niečo len čo je robené na efekt, ale tie ozdoby sú aj a vrátanie tej apogiatúry, to sú nejaké výrazové prvky, ktoré je vhodné umiestniť na základe toho, aký text má tá ktorá skladba a samozrejme aj hudbu. Pretože ten text a tú hudbu akože nemožno oddeliť a tie jednotlivé ozdoby vedia tú kantilénu a ten text nejak zdôrazniť. Takže ono je to výrazový a obsahový prvok, to zdobenie, zdôrazňuje to vlastne aj Mancini. Dnes sa na to napríklad dosť zabúda. Napríklad tieto myšlienky, čo som teraz povedala, to je zase opäť niečo aktuálne aj dnes. Častokrát vidíme vlastne na konzervatóriách alebo na nejakých školách hudobných alebo aj v praxi u spevákov, u hudobníkov, že sa takto nerozmýšľa o tej hudbe. Veľakrát sa ani neučia tie ozdoby proste pri štúdiu spevu, alebo sa nerozmýšľa nad tým, kam ich vlastne umiestniť, aby to bolo vkusné, aby to korešpondovalo s tým obsahom. Takže to je taký príklad konkrétny, že čo z tej knihy nepodlieha starnutiu, alebo je aktuálne. Áno, rozumiem, že nejedná sa len o nejaký charakterový prvok tej doby, ale jedná sa o techniku a spôsob, ktorý je prenosný na moderné obdobia, že je to... Áno, tak vlastne ten spev je alfou a omegou, je tam práca s dýchom. Tú prácu s dýchom vždy potrebujeme mať perfektnú, nech spievame akýkoľvek repertoár, nejaké estetické princípy typu napríklad chiaroscuro alebo šerosvit, to je tá vlastne práca s kontrastami. Áno, možno ten termín je taký charakteristický pre barokovú hudbu, ale aj maľbu. Keď si spomenieme na Rembrandtové obrazy, tak tam tá práca s tým svetlom a tieňom je veľmi výrazná a rôzne nejaké emočné zafarbenia vie tým vyvolať ten maliar. Práca s tými kontrastami slúži aj v tej hudbe. Ten kontrast môže byť dynamický, môže byť v nejakej sadzbe inštrumentálnej, môže byť v rôznych rýchlostiach, ale aj na takej mikroúrovni v tej artikulácii nejakej jednotlivej hudobnej frázy. No ale tá práca s kontrastami, to je zase nejaký ústredný princíp hudby. Poznáme to od dôb antiky až po dnes. To sa nedá obísť ani v hudbe, ani v iných umeleckých oblastiach. Vy ste knihu nielen prekladali, vy ste ku knihe písali teda aj komentáre a vaše komentáre sú rozšírené a multidisciplinárne. To znamená, že prepájajú historický kontext, estetiku a konkrétne hudobné osobnosti. Čo považujete za najväčšiu pridanú hodnotu týchto komentárov, ktorý ste k prekladu napísali? Tak asi by som povedala na začiatok, že ten komentár je rozsiahly a svojím spôsobom možno aj presahuje rámec tej Manciniho publikácie. V istom zmysle možno pre predstavu, že ten preklad vychádza na nejakých zhruba 120 strán, ten komentár máme na 330 strán, takže väčší. My sme sa snažili opatriť poznámkami jednak nejaké špecifické termíny toho textu prekladaného, aby som povedala nejaký konkrétny príklad, napríklad ozdoby ako šívolo alebo strašino dnes
väčšina z nás asi, ani keď máme hudobné vzdelanie, nevie, čo to je. Komentári sú k tomu texty na vysvetlenie. Potom sme sa dotýkali v tých poznámkach aj rôznych pasáží v tom texte, možno obťažnejšie zrozumiteľných, alebo nie úplne dobre zrozumiteľných bez toho, aby sme mali nejaký kontext historický k tomu. To je napríklad, Mancini špecificky označoval tónovú výšku, dotýka sa to problematiky solmizácie. Tam k tomu písal taký rozsiahlý text v tom komentári Janko, takže tam sme vlastne načreli až do histórie po ten stredovek. Už vlastne z antiky sme nečerpali, len chcem povedať, že tá hudba, tá tradícia vlastne hudobná, ona od antiky plynulo ide, ale kvôli tomu, aby nejaké hranice mal ten rozsah tej našej publikácie, tak už nejak do antiky sme nenačierali. Potom napríklad tam vstupuje do tých pasáží problematika ladenia, opäť vlastne vtedy to zladením sa malo inak, malo to aj nejaké historické dôvody, tomu sa tiež Janko venoval v poznámkach. Potom Mancini tam veľa spomína najmä hudobných osobností, skladateľov a spevákov, ktorí vtedy boli európsky významní, slávni. Väčšinu z nich dnes buď nepoznáme, alebo sme počuli meno, ale nehrávajú sa k spevákom vlastne k tým, že vtedy neexistovalo nahrávanie, tak nevieme si predstaviť, čím boli takí zaujímaví poslucháčsky. A on k tým osobnostiam málo kedy Mancini píše nejakú informáciu, takže ono je to potom taký, možno to môže pôsobiť ako holý zoznam. Manciniho súčasník Hiller, nemecký píšuci autor, napríklad tiež je autorom publikácie o speve a ten v tej publikácii kritizuje práve Manciniho za toto, že je to taký suchý výpočet mien. Aby my sme vyťažili viacej z tej knihy, keď už tie mená tam sú, tak sme k tej každej tej osobnosti, alebo takmer každej, alebo niektoré sme nevedeli, možno k dvom sme nevedeli nájsť informácie. Ku každej. Hej, takže takmer ku každej. Bolo to ťažké dopatrať sa informácia. To náročné, ale zase to bola pekná práca, toto skúmanie, bádanie. Vlastne ku každej tej osobnosti sme priradili taký text alebo nejaký medailon vlastne približujúci aj jej životnú a dráhu a profesnú dráhu, ale zároveň som sa snažila priblížiť vlastne nejakú charakteristiku ich prejavu, buď interpretačného alebo kompozičného, nejaké vlastne tie ich kvality. A ten komentár aj ten preklad, ja som sa snažila, alebo ten koncept taký bol hlavný, aby sme priblížili čo najviac ducha tej doby, estetiku tej doby, rozmýšľanie tej doby, nie primárne našej 21. storočia, ale primárne sa ponoriť vlastne do toho, čo si vtedy ľudia mysleli o hudbe. Pri tvorbe celého komentáru, aj pri tom prekladaní, to ťažisko som kládla do štúdia historických prameňov, dobových vlastne zdrojov o hudbe a sekundárne áno, sme používali nejaké súčasné zdroje, nejaké encyklopédie. Ale to gro vlastne, z ktorého sme čerpali, boli naozaj pramene 17. 18. storočia z rôznych tých kútov Európy. Tam je podstatné, že išlo o to, aby sa publikovali tie dobové názory na tých dobových spevákov a skladateľov, ktoré boli v tej dobe. Nie nejaký súčasný pohľad. Áno, ide o to, že my sme chceli nielen priblížiť ako tie osobnosti, v čom boli zaujímavé, ale aj ako vôbec ľudia uvažovali o estetike a interpretácii v tej dobe. A to sme sa snažili aj skrz reprodukciu tých hodnotení, tých kvalít rôznych osobností. Tak ono je to asi aj dôležité pochopiť to obdobie a zmýšľanie tých jednotlivých autorov v tom období, aby bola zachytená tá akoby pravá, správna pointa alebo ten celkový kontext. Tak. Asi sa nedá úplne povedať, čo je správne, ale presne tak, ako hovoríte, ten duch, tie pohľady, ako ľudia rozmýšľali vlastne o tej hudbe a estetike, to sme sa skrz tie iné dobové zdroje snažili zachytiť. To, ako sme ich selektovali, z ktorých sme čerpali, bolo dané tým, že častokrát alebo veľakrát človek narazí na nejaké menej dôveryhodné zdroje historické. Veľakrát tým, že boli tie hudobné osobnosti známe, tak sa o nich všelijaké šírili pikantné historky a to bolo pre istú časť ľudí veľmi také zaujímavé to nejako zdieľať aj tým písaním. A väčšina z nich v podstate sa nedala nejak overiť, či sú založené na realite a prišlo mi to dosť také nekorektné 250 rokov po smrti tých ľudí vlastne reprodukovať nejaké takéto pikantérie bez možnosti overiť, že či boli realitou. Samozrejme nejaké zaujímavosti zo života sme uvádzali, ale z nejakých relevantných
solidnejších, dôveryhodnejších, solidnejších zdrojov. Niekedy sa sami vyjadrovali tie osobnosti o sebe. To samozrejme tiež sa nemuseli pravdivo vyjadrovať, ale minimálne to zdieľali s niekým. A napríklad Bernie takto nám prináša, anglický autor, takéto vlastne z prvej ruky, čo mu povedali tie rôzne známe osobnosti. Bernie sa veľmi snažil o také presné zachytenie a nejakú tiež selekciu tých dát pre tvorbu svojich vlastných tých diel o hudbe, takže to považujem za taký solidnejší zdroj. Taktiež v niektorých tých zdrojoch bolo také hodnotenie tých výkonov veľmi vágne a také veľmi kritické, ale bez toho, aby priamo sa vyjadrili o tom, že čo tá kritika vlastne k čomu mierí. Ja len možno proste k tomu, k tej podstate tej knihy, že to je vlastne, ako Vanda hovorila, jednak pre spevákov, jednak pre učiteľov, že ten spôsob výuky spevu, ktorý sa nejako stabilizoval alebo vznikol v tom 18. storočí, ten kvalitný, lebo aj Mancini písal, že vtedy spev učil kadekto, hej. Ale ten kvalitný, myslím, že odvtedy nikto nič lepšie nevymyslel. Akákoľvek spevácka pedagogika musí vychádzať z tohto. Ja som sa chcela na to dopýtať, že či to myslíte, že nikto nič lepšie nevymyslel, že akoby formu vyučovania spevu z pohľadu tej techniky a všetkých tých jednotlivín, ktoré tá výučba spevu obsahuje? Áno, spôsob, ako ten hlas vypracovať, aby znel, aby proste neznel tupo alebo zastreto, aby znel uvoľnene, proste aby mal svoju estetiku. Vy sa vo vašej knihe venujete aj kritike dezinterpretácií v súčasnej spevackej pedagogike, keďže sme načreli tú tému pedagogiky. Odhliadnúc teraz od pedagógov spevu, čo má táto kniha priniesť, alebo čím môže obohatiť aj bežného čitateľa, človeka, ktorý nevyučuje spev a nie je až tak úplne doma v speve? Je pravda, že tá publikácia určená primárne ľuďom, ktorí sa venujú či už spevu, to je jedno, či ho študujú, alebo sú vlastne naozaj profesionálni speváci alebo učitelia. Takisto asi primárne bude zaujímavá pre ľudí, ktorí sa zaujímajú o starú hudbu alebo o historicky poučenú interpretáciu. Ale ja som veľmi pri tom preklade dbala na tú prácu s jazykom. Veľmi som chcela, alebo čo najviac som chcela zachovať štýl písania toho autora. Taliančina sama o sebe je pekný, obrazný jazyk, schopný veľmi kultivovaného vyjadrovania. Mancini bol vzdelaný človek, ktorý vedel vlastne písať kultivovanie. Snažila som sa čo najviac to pretaviť. Takže ľudia, ktorí si vedia vychutnať nejaké jemnostky jazyka alebo proste majú cit pre jazyk, tak môžu si vychutnať napríklad dielo z tohto hľadiska. Samozrejme, môže to byť zaujímavé aj pre ľudí, čo sa v širšom nejakom, alebo inak to poviem, pre ľudí, ktorí zaujíma estetika napríklad tej doby, tak to môže byť zaujímavé. Inak to Manciniho dielo vlastne sa dotýka rôznych komponentov, ale jednak aj ten komentár zahŕňa toľko rôznych aspektov, že ťažko predpokladať, že čo si kto v tom môže vlastne nájsť. Možno treba povedať, že ten komentár je oveľa dlhší ako samotná kniha. Čo ten komentár všetko ešte obsahuje? Že som vravela, že nejaké špecifické teda termíny tam vysvetľuje alebo nejaké pasáže menej zrozumiteľné. Potom k tým osobnostiam, že sme písali tie texty, snažili sme sa to tak pútavo písať, aby nevznikal nejaký telefónny zoznam ťažko strebateľný pre čitateľa, ale aby každá tá osobnosť nejak ožila vlastnou osobitosťou. Potom sme sa tam dotýkali dobovej praxe, že sme rozprávali o školstve, o fenoméne kastráctva, ktorý dnes veľmi podľa mňa podlieha mýtom. Panuje napríklad názor, že tá technika vlastne vokálna tej doby nie je dnes dosiahnuteľná preto, že údajne bola naviazaná práve na to, že kastráti mali nejaké iné fyzické alebo psychické dispozície pre spev. Podľa mňa je to veľmi diskutabilný názor, pretože nič z tých historických zdrojov nenasvedčuje tomu, že by poslucháčsky bol spev kastratov zaujímavejší, brilantnejší, nejaký čímkoľvek lepší než spev žien alebo spev nekastrovaných mužov. Takisto nikde nie sú ani náznakom zmienené nejaké veci typu, že by kastráti mali nejaké lepšie dispozície preto, aby nejak do väčšej kvality rozvíjali ten spev. My dnes poznáme mená niekoľkých kastrátov, asi najznámejšie dnes Farinelli, čiže Carlo Broschi. Poznáme nejaké percento tých top spevákov,
ale my nevieme o tom, že tí kastráti, že 99% bolo ľudí, ktorí neboli až tak úspešní, nemali až tak vyvinutý ten spevácky prejav, tak ako aj dnes veľmi veľké percento spevákov, alebo že tá škála kvality je od nejakého nevypracovaného spevu po fenomenálnych spevákov. Pri tých kastrátoch to nebolo inak, len o nich dneska my už nevieme, ale tí doboví autori o nich hovorili o tých tienistých stránkach toho prejavu tých kastrátov, nehodnotili to až tak pozitívne, alebo že by to vôbec bolo žiaduce, aby sa tí muži kvôli tomuto kastrovali. Tá téma ale podliehala takému veľkému tabu v tej dobe a asi to nie je zase úplne iné ani dnes a aj takým predsudkom tí ľudia veľmi podliehali, takže tej literatúry je na túto tému veľmi málo dobovej, čo troška potom máme menej o tom informácií. Takže len to zhrniem, že vlastne štúdium tých dobových prameňov nenaznačuje, že by spevácka technika bola závislá od tých kastrátov. Aby som sa vrátila k tomu, čo obsahuje komentár, tak hovoríme tam o rôznych tých dobových inštitúciách, o tom, ako dobová prax vyzerala. Mančini tam spomína rôzne tituly tých hudobníkov. Dneska si ťažko vieme predstaviť, čo to je, v tejto inak fungovalo. A ešte tam sú aj občas nejaké jazykové poznámky, pretože tá taliančina to je taký pekný mnohovrstevnatý jazyk a niektoré také dôležité termíny alebo výrazy sa nedajú v celej tej komplexite vyjadriť jedným českým alebo aj slovenským slovom a potom veľmi sa človek ochudobní o ten nejaký komplexný význam, tak k pár takým slovám som potom dala rôzne významy, aby ten čitateľ mohol s komplexnejšou informáciou pri tom čítaní pracovať. Skúsme trochu nahliadnúť do techniky a interpretácií. V čom bola technika spevu v 18. storočí úplne odlišná od toho, ako ju poznáme dnes? No, to je podľa mňa otázka, či nakoľko bola vlastne iná. Preto je možno fajn aj čítať tie staré pramene, aby každý si na to sám nejak odpovedal a vlastne my sme tú publikáciu celú tvorili preto, aby sme tiež aj nedávali nejaké jasné návody alebo pravdy pre ľudí, že ako spev vyzeral, dnes vyzerá, ako má vyzerať, ako sa má spievať, ako sa nemá, ako sa vtedy spievalo a tak ďalej. Ale skôr by tá celá publikácia mala byť takým námetom na premýšľanie alebo vznik vlastne ďalších nejakých otázok a námetom pre vlastne nejaké ďalšie rozmýšľanie a bádanie na tieto témy. Toto je na rozsiahlu diskusiu, či sa tá technika odlišuje. Neviem, či sa na to dá v krátkosti odpovedať. Existuje jeden taký názor, ja možno teraz zabrdnem niekde úplne inde do 19. storočia, že v podstate nejaká tá pravá spevácka technika začala vznikať až niekedy možno koncom 18. začiatkom 19. storočia, že vtedy sa začali nejako hrudným registrom spievať vysoké tóny a toto žije v predstavách súčasných dirigentov, ako s niektorými som robil rozhovory, ktorí sa na ten spev v 18. storočí proste pozerajú z vrchu. Že tí speváci ako keby ani poriadne neboli vzdelaní hudobne, hoci potom na druhej strane mi dirigent povie, že aj taký tuším, Jose Carreras ledva poznal noty, hej, čím si protirečí. No bolo to tak ako dnes, že niektorí speváci sú vzdelaní, niektorí... Áno, hej. Aj ten termín belcanto je taký nejednoznačný, lebo títo, čo sa zaoberajú, dajme tomu Donizettim, Bellínim a Rossinim, tvrdia, že belcanto to sú v podstate títo traja, prípadne raný Verdi a potom sa to už začalo rozpadať. A čo sa týka barokovej hudby, to pre nich nie je belcanto, hoci historici bežne hovoria, že teda je to jedna vývojová línia až po toho Verdiho a že belcanto vzniklo niekde v prvej tretine 17. storočia a vlastne kontinuálne sa vyvíjalo až niekedy v polovičke 19. storočia sa začali nejako jeho rozpad s tým, že vznikol verizmus a podobné hudobné štýly, ktoré uprednostňovali tú dramatickú stránku toho. No. Ono stačí nadčrieť do hudobnej literatúry, pozrieť si nejaké kompozície tých barokových skladateľov a potom človek môže posúdiť, nakoľko rozvinutý musí byť ten spevák na to, aby bol schopný vlastne to zaspievať. Tak... Áno, mohli by sme si aj pustiť potom niečo, aby názorný. Fakt, to sú mimoriadne virtuózne veci v tom 18. storočí, ktoré keď počúvate, tak neveríte, že sa to dá uspievať.
Hej, a ešte som chcela povedať tým registrom, otázke zjednotenia registrov sa práve aj Mancini v tej svojej publikácii venuje. Prirodzene hlas disponuje na nejakej škále tónov skôr hrudným prejavom, ktorý rezonuje proste v oblasti skôr hrude, kedy rezonuje skôr v oblasti hrude ten tónov, to sú vlastne tie nižšie tóny a potom časťou tej škály výškovej tónov, ktorá skôr v hlave rezonuje. No a keď nemáme tieto registre zjednotené, málo kto to má prirodzene od prírody, tak potom ten hlas má naprieč tým spektrom strašne nerovnomernú kvalitu a akusticky ten vnem z toho je veľmi chaotický. Nemá jednoliatú farbu ten hlas alebo prejav. Zároveň podľa mňa tak nie je možné, minimálne dlhodobo tak nie je možné akože spievať repertoár klasickej hudby, takže spievať vysoké tóny len hrudným registrom, jednak neviem, či to vôbec je fyziologicky možné a jednak vlastne ten hlas nebude adekvátne farebný, znelý a nebudeme vedieť interpretovať to, čo náleží k literatúre toho klasického spevu. Ja úplne ako o tom hovoríte, ja si to normálne predstavujem, že poznám svoje telo, že až vnímam ten spev vyslovene fyzicky asi. Ja si to tak predstavujem podľa toho, ako hovoríte. Ten spev je proste práca s telom, preto ho treba aj dlho študovať, lebo telo niečo naučiť a nacvičiť, na niečo navyknuté vždy práca, aj napríklad v tanci a športe na dlhé obdobie. A vlastne ale spev je zároveň aj záležitosť predstavivosti, že my presne nevieme, čo kde nám sa s telom deje nejak fyzicky to postihnúť, takže my na základe predstav akože rozvíjame potom ten spevácky prejav. Mimochodom, toto je aj, sa týka toho, ako prekladať takéto diela, ako je Manciniho spis, pretože je veľmi ťažké písať o speve práve preto, že je to záležitosť tela, predstavivosti a nejakých akustických vnemov, aj emocionality a to sú vlastne nejaké modality veľmi ťažko vyjadriteľné slovami. A potom, keď chceme čítať niečo také, tak je zas náročné relatívne pochopiť, čo asi tým ten autor myslel. Čo presne myslel, to asi nikdy nezistíme, ale nejak sa čo najviac priblížiť k tomu, čo asi chcel povedať. A my sme sa k tomu, alebo ja som sa k tomu prekladu snažila vlastne pristupovať aj skrz vlastnú nejakú spevácku skúsenosť a nejak to cez ňu pretaviť to, čo on tam písal. Neviem, či je to úplne bez tejto nejakej znalosti spevu a vlastnej skúsenosti možné hĺbkovejšie uchopiť a porozumieť takýmto textom. V knihe spomínate aj význam výberu hlasového rozsahu podľa prirodzených dispozícií speváka. A mňa osobne teda toto veľmi zaujalo a skúsim zacitovať kúsok z vašej knihy. Umenení tkví v schopnosti rozeznati, kam nás příroda vede a k čemu nás předurčila. A když jednou člověk pozná dary přírody, snadně je kultivuje, tříbí se, právě tak, jak je úroda jistá pro bedlivého rolníka. Skúsme si možno aj na tomto krátkom úryvku z vašej knihy vysvetliť, ako vy vnímate tie prirodzené dispozície speváka a možno ako sa tieto praktické úvahy dajú aplikovať u súčasných študentov. Tak ja by som možno rovno nadviazala na ten správny výber toho hlasového odboru. Hlasový rozsah je niečo iné než hlasový obor, než tesitúra, lebo hlasový rozsah máme každý zdravý človek asi 2,5 oktávy. Dve? Tak 2,5 oktávy. Proste dosť veľký, ale to gro toho spevu, kde sa nám spieva najprirodzene, kde máme prirodzene ten hlas posadený a kde sa nám najľahšie spieva, to má každý niekde inde v tej škále v rámci tých 2 oktáv. A toto, keď učiteľ neodpozoruje na tom žiakovi na začiatku jeho štúdia, že kde on tú prirodzenosť vlastnú má, ten hlasový odbor, tak potom veľmi môže blokovať vývoj toho speváka, pretože mať niekde základ toho spevu vyššie alebo nižšie, než vy máte tú prirodzenosť, je dosť pre hlas zničujúce a keď aj nezničujúce, tak ho to veľmi blokuje v tom rozvíjaní. Vy ste citovali úryvok z Manciniho, na jednom mieste Mancini spomína, že veľakrát pekný soprán takto bol vlastne zničený tým, že bol nútený spievať alt a naopak. Je tomu tak aj dnes. To je zase niečo, čo nestarne a o čom by sme mali aj my dnes uvažovať, či už sme študenti a speváci, alebo učitelia. Ja som si tu všimla, že mám znovu vyťahnutý úryvok z vašej knihy a skúsim iba, že či to, čo ste teraz hovorili, že či by to mohlo byť k tomu.
Bohužiaľ mnohokrát byli v tomto ohľadu začátečníci podvedení neznalými učiteli a byl v tomto ohľadu ošklivie zmrzačen dobrý soprán tím, že byl veden ke spievu kontraaltu. To mi príde, že to je úplne akoby k tomu, čo ste hovorili, že... Ja som parafrázovala presne ten úryvok, ktorý ste teraz citovali. Nechcem byť osobný, ale na mobilom sa to stalo, nie? Že teba tlačili do sopránu a mňa tlačili do tenoru. Ja som tenor spieval roky, až kým sa nenašiel niekto múdrejší a vyhlásil, že som bás. No tak. Ja som zase troška inú mala tú históriu. Doteraz to nechápem, no ale dobre. No, človek nechápe, že ako mohol fungovať, spievať v tom inom obore. Samozrejme to nebolo bez ťažkosti, ale človek nemá na začiatku toho štúdia roky, nemá adekvátnu nejakú sebareflexiu. Niektorí ľudia ju nenadobudnú nikdy, ale teda keď ju nadobudnú, určite to nie je na začiatku štúdia, takže tam je dôležitý ten učiteľ. Spomína to aj Mancini, dôležitosť toho, aby ten učiteľ bol zrelý. Ale ja som si napríklad sama neskôr uvedomila, že som nižší hlas, proste sa mi nedarilo presadzovať to, aby som spievala iný repertoár, keď som študovala, takže... Janko, skúste sa pozrieť, alebo skúste nám povedať niečo o tejto problematike z vášho uhlu pohľadu ako speváka operného zboru Slovenského národného divadla. Skúste možno, že či sa s tým stretávate, alebo aj pri výučbe študentov k spevu, či sa na to možno teraz nahliada viac a nahliada tak zodpovednejšie voči tomu mladému spevákovi. Neviem, či sa na to nahliada zodpovednejšie. To je presne tak, ako Mancini tvrdí, že on sa tiež sťažuje, že je spevúči kadekto a tak je to aj dnes. No. Sú dobrí pedagógovia, sú menej dobrí a sú zlí. No. V tom 18. storočí ono to bolo nejako tak, že tie skladby a tie árie sa písali pre tých konkrétnych spevákov. Dosť často. Nehovorím, že vždy. No, čiže nejako ten spevák, samozrejme stále sa rozprávame o tom prostredí, ktoré je kvalitné, hej, že kde ľudia vedia, kde sú odborníci. Hej. Čiže pokiaľ ten skladateľ napísal pre toho speváka takú áriu, ktorá mu dobre sedela, vybral mu tie ozdoby, ktoré sa mu hodili, tak sa mu to dobre spievalo. No, keď ste sa pýtali, že z pohľadu operného, teda zboristu SND, ako to vidím, no viete, ono je to niekedy ťažké, lebo vy musíte zaspievať to, čo vám položia na pult. Ja som zaradený do baritónu, možno to nie je práve najlepšie, lepšie by mi bolo v druhom base predsa len. No ale tak nejak sa to snažím spievať, dá sa to, hej. Možno aj preto sa začalo od toho 19. storočia dosť filozofovať o tých hlasových odboroch, čo je to dramatický tenor, čo je to lyrický tenor, čo je to lyrický baritón, dramatický a rôzne tie prechody. To v tom 18. storočí celkom až tak nebolo. Hoci sa hovorili, že tento spevák má dramatickejší hlas. Asi aj vtedy boli dramatické hlasy. Ale... Som sa nestretla. No. Oni skôr, teda naprieč celou tou Európou, tí hudobní znalci skôr tak akoby kategorizovali ten spevácky prejav na taký takzvaný žáner sostenuto. To sú také pomalšie, vážnejšie alebo niekedy lyrickejšie, nežné skladby s dlhšími vydržiavanými tónmi. Aby som povedala nejaký známy príklad, tak by možno ária Ombra Mai Fu Handlová známa myslím, že z Giulia Cesaraho je? Xerxes, pardon, hej, z Xerxa. Potom je teda taká druhá modalita, ktorá skôr súvisí s pohyblivosťou hlasov, s rýchlymi, bravúrnymi vlastne áriami a skladbami. Tam by sme nejaký príklad, napríklad Vivaldi v opere Griselda napísal áriu Agitata da due venti, pardon. Tam, takže to je taký dobrý príklad a oni takto klasifikovali ten prejav tých spevákov. Bolo niekoľko spevákov, ktorí boli extrémne dobrí v oboch týchto akože modalitách, ale zás niektorí napríklad vynikali skôr v tom žánri sostenuto, niektorí v tomto bravúrnom.
oni nerozmýšľali, že dramatický soprán, lyrický soprán, inak sa na to dívali. Samozrejme o charaktere tej hudby rozmýšľali, ale to súvisí aj s týmto dichotomickým takým delením, tak nejakú živšiu, radosnú áriu alebo áriu plnú vzrušenia alebo hnevu, tá skôr bude k tomu bravúrnemu štýlu náležať, pretože tie vyjadrovacie prostriedky viacej tým emóciám s ním korešpondujú. Ešte som chcela povedať k tomu, čo si pred chvíľou spomínal, že napríklad Charles Burney, to je teda ten anglický písateľ o hudbe, on je v českom a slovenskom prostredí známy kvôli svojmu hudobnému cestopisu, ktorý bol preložený do češtiny, ale my zabudáme možno na to, že ten cestopis bol práve podkladom pre jeho oveľa väčšie dielo, a to štvordzväzkové dejiny hudby, ktoré nie sú preložené v češtine ani v slovenčine. Do češtiny slovenčiny, my sme z nich hodne, alebo ja som z nich hodne čerpala vlastne, a on tam ten Burney v tých dejinách na viacerých miestach spomína to, že skladateľ, keď bol citlivý k speváckým kvalitám tých spevákov, ktorých v tom divadle, pre ktoré komponoval, mal, tak on dokázal z treťotriednych tých spevákov im napísať tak tie ich role, že z nich vlastne urobil spevákov prvotriednych. Takže áno, naozaj niektorí skladatelia disponovali týmto talentom a oni potom veľmi pomáhali tým spevákom, keďže im šili naozaj na mieru tieto skladby. Alebo opačne, napríklad tzv. Londýnsky Bach, ktorému tiež sme mimochodom venovali jednu poznámku, tak ten, keď prišiel do Londýna, tak on čakal na to, kedy stretne speváka, ktorý by jemu sa hodil do toho, ako on chce komponovať, aby sa v tom Londýne on ako skladateľ uviedol tak, aby bol úspešný. Čiže aj takto to fungovalo. Ja keď vás takto počúvam, tak ja absolútne akoby až súhlasím s tým, akým spôsobom oni dosadzovali do tých svojich diel, tých svojich spevákov, že nešlo len o to, že napíšem krásne dielo a to moje dielo samé o sebe je krásne, veď už ho niekto zaspieva, nájdem niekoho, kto zaspieva, ale že im tak záležalo na tom, aby ten jednotlivec alebo celá skupina spevákov aby dokázalo vyspievať a odniesť tú podstatu toho diela celého ako celku. Že ja sama badám, že tak ideme do takej priemernosti, že už to nie je o tej takej tej, neviem ani ako by som to povedala, že to dielo sa stáva tým, že si nájde vyslovene toho speváka s týmito kvalitami. Tu nejde len o techniku, tu ide aj o tú emóciu, o to, čo ten jednotlivec, tak ako ste spomínali, v sebe má a ako sa mu tam ten spev v tom tele skladá. A to je jedinečné, že to aj traja speváci, dajme tomu rovnakých technických kvalít, dokážu to dielo zaspievať úplne inak a každý je svojím spôsobom iným jedinečný. Že mne sa to veľmi páči, že akým spôsobom oni tie diela tvorili predtým. Mne to príde, že sme my práve od tohoto, naozaj od toho krásneho, estetického až vznešeného zážitku upadli do takého, však bolo to pekné, že však to je dobré, že... To asi v tej súčasnosti viacerí vnímame, ale na druhej strane si netreba si idealizovať ani tú dobu. Mancini sám píše, aj iní tí hudobní znalci. Proste my máme tie literárne, tie publikácie nám ostali vlastne od buď veľkých hudobných mysliteľov, veľkých teoretikov, alebo od ľudí, ktorí fakt boli rozvinutí. To zase to neodráža úplne ten priemer. Oni nepísali o tom priemere, ale zároveň ho tam kritizovali. On bol aj vtedy bolo veľmi veľa nekvalitného, priemerného a tak ďalej. Kritizujú to tí autori, taký možno najznámejší v našom prostredí, ale neviem, či je to do češtiny alebo do slovenčiny preložené to dielo Benedetta Marcella. On napísal taký pamflet alebo výsmešný, také dielko, to je taliansky skladateľ o tej praxi divadelnej, ako to funguje, tam veľa týchto nešvarov spomína. My sme z toho Marcella sme čerpali niekde pri tých, aj pri tom preklade vlastne, lebo čo som si všimla pri tom štúdiu rôznych tých európskych spisov a prameňov, tak veľakrát taký na prvý pohľad obyčajný termín, veľakrát sa to dialo pri opise nejakej kvality interpretačnej alebo teda akustickej, tak on vlastne troška iný význam mal v tej hudobnej komunite, medzi tými hudobnými písateľmi alebo znalcami. Takže snažila som sa potom to zúročiť vlastne v tom preklade, aby som troška viac sa priblížila tomu, čo oni mysleli tým, ktorým možno slovkom alebo výrazmi. Celá hudobná terminológia je dosť metaforická. Základné pojmy ako dynamika a tempo
v normálnom význame znamenajú niečo úplne iné. Hej. Dynamika je zosilovanie, zoslabovanie zvuku, ale dynamika to je vlastne normálny význam v súvislosti s pohybom alebo rýchlosťou pohybu a tempo, no tak tempo je čas po taliansky. A v tomto prípade je to vlastne ako rýchlo ide skladba. To tiež necelkom korešponduje. A o tých tempových označeniach ako allegro a largo a to je tiež často veľmi... Allegro je zhruba veselo, no a znamená to nič iné ako rýchle tempo. Hej. A nemusí byť práve veselé hej, potom. Ja by som sa ešte ale rada pristavila, čo sa týka vašej knihy, aj pri jej výtvarnej stránke. Tá výtvarná stránka knihy dotvára celú tú časť toho umeleckého celku knihy. Má originálne ilustrácie, ktoré ste vytvorili vy, Vanda, a mňa by teda zaujímalo, čo vás inšpirovalo pri ich tvorbe. Čo sa týka tých ilustrácií, tak ja som vlastne spracovávala pracovala som s pôvodnými ilustráciami z tej publikácie historickej. Bohužiaľ, autor alebo autori tých ilustrácií sú neznámi a snažila som sa ich zasadiť do takého nejakého možno dnešného kontextu. Áno, to odzrkadluje vlastne aj ten môj prístup k tomu Manciniho dielu, že vlastne to je niečo, čo síce bolo napísané pred 250 rokmi, ale dnes je to veľmi súčasné a nadčasové a dnes zaujímavé. Tiež vlastne som si hovorila, že tá kniha hovorí o hudbe, o niečom estetickom a že aj potom samotné to materiálne vypracovanie tej knihy by mohlo byť estetické a hlavne v našej dobe, kedy proste existujú elektronické knihy. Ja som strašne napríklad mala málo vo fyzickej podobe tých spisov alebo tých kníh, z ktorých som čerpala. Takže človek nevždy je dnes motivovaný alebo potrebuje mať knihu v tej fyzickej podobe a myslím si, že niečo pekne vytvárne spravené, zaujímavé je hodnotnejšie držať v ruke ako nejaký paperback bez nejakej pridanej hodnoty. Ako vnímate prepojenie hudby, estetiky a filozofie v tomto období? Všetky tieto oblasti sa dotýkajú človeka, ľudskej duše, ľudského bytia, takže tamto prepojenie je. Ale možno by som to na nejakých konkrétnych príkladoch povedala. Napríklad dnes všetci poznáme filozofa Jeana Jacquesa Rousseaua, ale poznáme ho skôr ako mysliteľa, ktorý sa venoval témam z oblasti pedagogiky alebo sociológie. Ale on bol vlastne vo svojej dobe považovaný za veľkého hudobného mysliteľa. To dneska o ňom až tak nevieme, je tomu venovaná celá zas poznámka v tom našom komentári, takže aj tu sa možno to prepojenie filozofie a hudby napríklad odzrkadluje. Keď si vezmeme tanec tak tanec samozrejme na hudbu, tam je to prepojenie obrovské, je to zase práca s telom, ale aj nejaké umelecké sebavyjadrenie. A ako som hovorila o tom dichotomickom pohľade na ten spevacký prejav, že buď ten teda sostenuto prejav, taký tiahly, ťažko sa to slovami vyjadruje, tak pre zjednodušenie taký možno tiahlejší a ten potom taký dynamickejší, živší aj s nejakými bravúrnymi prvkami, tak my tu dneska napríklad poznáme stále v klasickom tanci, že keď napríklad, že tam proste tá dichotómia je prítomná, že máme adagiovi ten tanec a máme tam allegro. A je to podľa mňa veľmi analogické tomu, čo tí speváci vlastne vtedy robili. Alebo napríklad, ako som spomínala, ten šerosvit, princíp, ktorý sa objavuje vo výtvarnom umení aj tej hudbe. Tomu Rousseauovi, no tam možno je dôležité povedať, že on teda nebol len hudobný mysliteľ, teda že teoretizoval o hudbe, ale on bol aj hudobník. On napísal dokonca operu. Dokonca mu ju hrali pred francúzským kráľom, čo nebolo až také. To bola prestížna záležitosť. Okrajové, hej. Takže on mal praktickú skúsenosť s hudbou, veď musel pracovať so spevákmi, museli mu to nacvičiť. Ty si čítal v jeho životopise, že on od detstva sa učil, teda zaoberal sa ňou, celý život jeho to sprevádzalo. A buď spievať, alebo svoje kompozície prezentovať, ich uvedenie pred politickými elitami, to bola vtedy obrovská prestíž a meta pre tých ľudí, ktorí sa venovali hudbe. Rousseau veľa uvažoval napríklad, to sme sa bavili aj v Nabukovi v tom podcaste, o spojení slova a hudby. Hej. Dokonca on vlastne položil nejako ten myšlienkový základ melodrámy, ktorá
ináč bola v tom období dosť populárna. Ale napríklad vlastne aj skladateľ Gluck bol človekom, ktorý mal ponor aj vo filozofii. Spomína to inak, aj na to naráža Mancini v tom texte. Inak Gluck je dnes vnímaný ako reformátor opery a nejaká významná teda postava, ktorá bola za nejakým zlomom vo vývoji opery, aj vďaka jeho libretistovi Calzabigimu. A čo je zaujímavé, tak táto formácia umelecká ale v rovnakom čase pôsobila vo Viedni, ako napríklad Hases, ktorý veľa komponoval na metastáziové libretá. Dneska ich vnímame ako predstaviteľov nejakého zastaralejšieho prúdu umeleckého, ale evidentne vtedy boli vnímaní ako nejakí rovnocenní, ale obe tieto názorové skupiny o tej hudbe aj uvažovali, že to je, oni proste hovorili, zaoberali sa vlastne estetikou aj filozofiou. My sme venovali aj tomuto komentár, že či boli naozaj až takí odlišní, že, alebo čo boli vlastne práve podobnosti, a to už je otázka v podstate aj nejakej abstrakcie a estetiky a tí ľudia sa tomu aj vtedy venovali. Takže tá estetika, filozofia a umenie, hudba nie je oddelená. Aj na tomto sa to dá vlastne ilustrovať. To základné posolstvo, ja som to tu povedal v podstate, hej, že ja som sa vtedy raz pýtal Luxa, hej, že keď mi rozprával o princípoch barokovej hudby a jej interpretácie, a on ako proste šéf súboru, ktorý sa zaoberá starou hudbou a snažia sa hrať na tých dobových nástrojoch a čítať tie traktáty a interpretovať to teda tým poučeným spôsobom alebo historicky informovaným, či ako sa to má hovoriť. Hej, a potom som mu položil otázku, že no dobré, ale že tieto princípy, čo hovoríte, že platia aj dnes, a on povedal, že no, že bez pochyby úplne, hej, že no, potom som sa pýtal iného dirigenta, ktorý nerobí starú hudbu, že ale zhodou okolností na koncerte mali hrať Bachovú suitu D-dur orchestrálnu, že teda, že ja som sa tohto pýtal, že tie princípy, že či platia aj dodnes, tak on to začal sa tak nejako vykrúcať, že no, že to nemôže celkom byť tak, hej, potom to nejako tak motal a nakoniec ja mám pocit, že sme nakoniec dospeli k niečomu podobnému, hej, že no on to síce hrá na moderných nástrojoch, ale že proste ten duch Bacha tam musí byť a no takže vlastne čo, hej. No a vlastne kvôli tomu som vlastne len skončím krátko, že to, čo som povedal, že ten spôsob výuky spevu, to som tu už raz povedal, že odtedy nikto nič lepšie nevymyslel, ako vypracovať speváckú techniku človeku. Ono není ani dôvod, lebo telo sa Telo je nemení, to isté. psychika a ľudské problémy a problémy hudobného prostredia sa nemenia, princípy muzikality a nejaké interpretácie tiež sa nemenia. Áno, v inom šate to máme, tá hudba vyzerá inak, ale princípy sú nemenné. Podľa mňa tie hlavné, ústredné, len iným spôsobom sa realizujú. Ja by som možno teda na záver povedala, že asi aj vnímame v tom našom rozhovore, že tie úvahy o hudbe môžu byť nekonečné a na základe nejakých nových skúseností so sebou alebo poslucháčských a na základe možno aj čítania stále sa môžeme rozvíjať, že je to nekonečný proces a že mne príde dôležité vlastne aj napríklad túto knihu vnímať ako taký podnet naozaj pre vlastné uvažovanie a vlastný rozvoj nejakého samostatného myslenia na tému hudby, spevu a tak ďalej. A ako taký impuls naozaj k ďalšiemu premýšľaniu, rozmýšľaniu, hľadaniu. Ja by som tú knihu videla aj ako taký apel na pedagógov, aby sa venovali svojim študentom spevu osobne a s takým akoby záujmom a hľadali v tých mladých študentoch spevu tú hranicu tej prirodzenosti. Mne sa to akoby veľmi páčilo, mňa to veľmi oslovilo a aj už len pri tomto rozprávaní, bez toho, že by som čítala úplne celú vašu knihu, ma zaujali možno tie chyby alebo tie omyly, ktoré robíme bez toho, že by sme si ich uvedomovali, či už z pohľadu laikov a hodnotenia kultúry, alebo z pohľadu spevákov, ako ich vidíme, z pohľadu spevákov, ako sa im teda tí pedagógovia venujú a kde sú teda tie riziká. Tá prirodzenosť to má veľa spoločné s tým Rousseauom zase.
spevákov. A inak tie apely k tým pedagógom, čo ste teraz vyslovili, tak presne tie isté veci vyslovuje aj Mancini, takže aj v jeho duchu asi sa to dá takto povedať. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme aj my. Ak nás dnešná epizóda niečo naučila, tak to, že spev môže byť viac než len prejav emócie. Môže byť cestou k porozumeniu sebe samému, k precíznosti, ktorá neslúži márnivosti, ale pravde tónu. Vanda a Ján nám prostredníctvom Manciniho diela Praktické úvahy o zdobeném spievu pripomenuli, že hlas má svoju históriu, disciplínu aj dôstojnosť a že aj v dnešnom svete plnom hluku má zmysel vrátiť sa k ideálom, ktoré pretrvali stáročia. Ak vás táto téma zaujala a chceli by ste sa do nej ponoriť hlbšie, knihu si môžete zakúpiť na oficiálnej webovej stránke, kde nájdete aj ukážky z knihy a ďalšie súvisiace texty. Všetky dôležité informácie o Vande a Jánovi, vrátanie ich tvorby, projektov a pripravovaného predstavenia knihy taktiež nájdete v popise tohto podcastu. Ďakujeme, že ste s nami počúvali až do konca a nezabudnite, kultivovať hlas znamená v istom zmysle kultivovať aj ducha.